Z bláta do kaluže audiopoviedka. 8. časť. Milenci. Zdena a Fero. Dva zdanlivé protiklady ako oheň a voda. Leto či zima, vojna a mier, uragán a Vánok. Mali absolútne odlišné povahy. Napriek tomu sa neskonale priťahovali. Ich živočíšne pudy prebili každú ich odlišnosť. Ako sa hovorí, v posteli sa všetko vyrovná. U nich to platilo 100%. Napriek tomu, že Zdena bola dračica a Fero pôsobil skôr decentne, v posteli sa nedal zahanbiť. Bol Zdene rovnocenným partnerom. Nepotreboval žiadne rady ani návody. Nasledoval inštinkt a veľmi rýchlo vycítil, čo sa Zdene páči a čo nie. Celé leto sa skrývali na poliach a na lúkach za dedinou. Stačila im obyčajná deka a tiché zákutie. Nič viac nepotrebovali. Mali predsa seba a to bolo najviac. Ferovi sa to náramne páčilo. Prírodu mal rád. Vlastne príroda bola jedným z hlavných dôvodov, prečo sa vrátil späť na dedinu. Začínajúci vzťah so Zdenou ho v tomto rozhodnutí len utvrdil. Vedel, že urobil dobre. Vlastne ani na okamih o svojom rozhodnutí nepochyboval. Na rozdiel od Zdeny, ktorá konala skôr impulzívne bez rozmyslu, on nad svojim rozhodnutím dlhší čas premýšľal. Analyzoval v sebe viaceré možnosti a napokon si ako miesto pre život vybral dedinu. Úplne mu stačilo tých 10 semestrov v meste. Čo chcel vidieť, to videl. Veľa tam toho zažil a nech išlo o akúkoľvek párty, dedinskej zábave sa to nevyrovnalo ani zďaleka. Cítil, že jeho miesto je na dedine, v prírode. V to leto si v tej chvíli želal, aby sa čas zastavil. Zostaneme tu takto navždy? Vyriekol Fero a pozrel Zdene do očí. Vo chvíli, keď boli ich nahé tela spojené. Ach, ty môj romantik, a žiť budeme z čoho? Spýtala sa Zdena a uhryzla ho do ucha. Mal to rád, ešte väčšmi ho to rozpálilo. No predsa z lásky, zašepkal a napol všetky svaly v tele a silno prirážal. Zmietali sa vo vášni. Dve nahé telá a dve mysle spojené v jednom celku. Puls sa im zrýchľoval, dých krátil, až sa ich výkrik napokon stratil v tichu. Ležali a potichu sa zhovárali. Chcela by som, aby sme boli spolu, vyriekla z nazdajky Zdena. A teraz vari nie sme? Spýtal sa Fero prekvapene. Sme, ale potajme, už ma nebaví sa skrývať, povedala vážne. V poriadku, ak to chceš, viac sa skrývať nebudeme, vyriekol Fero pevne. A ty to chceš? Pozrela mu spýtavo do očí. Ja chcem, čo chceš ty, odvetil rozhodne. Nebudeš sa za mňa hanbiť? Pozrela mu neisto do očí. V tom pohľade vybadal milión pochybností. Nechápal, kde sa to v tej krásnej a sebavedomej žene zrazu vzalo. Fyzicky bola naozaj najkrajšia mladá žena v okolí. Teda aspoň on si to o nej myslel. Nebol práve objektívny, ale oči mu zatiaľ slúžili. Prvý raz uvidel jej skrytú neistotu. Hanbiť? Mám predsa najkrajšiu ženu v dedine, ktorou sa budem píšiť, zvolal Fero a poboskal ju. Prosím ťa, nepreháňaj, sú tu oveľa krajšie než ja, bránila sa Zdena. Nie sú, som chlap, viem to lepšie posúdiť, protestoval Fero. Uverila mu. Viac sa s ním už nechcela doťahovať. Navyše, jej tie jeho lichôdky robili dobre. Cítila sa šťastná a milovaná. A to boli presne tie veci, ktoré jej chýbali a po ktorých celý život tak veľmi túžila. Doteraz nemala šťastie na chlapov. Každý ju chcel len pre jej zovňajšok a peknú tvár. Žiadny predtým ju skutočne nemiloval. A aj keď jej to všetci tvrdili, cítila, že tomu tak nie je. Fero bol celkom iný ako jej ostatní milenci. Inteligentný, rozvážny, otvorený. Presný opak toho, na čo bola zvyknutá. A tým ju nesmierne priťahoval. Vedela, čo je zač, aký je múdry a vzdelaný. Aj preto o sebe pochybovala. Bola len obyčajná krmička s peknou tvárou. Bez vzdelania a spoločenského postavenia. Aj keď navonok pôsobila suverénne, vo vnútri ju to zžieralo. Vedela, aký je Fero na družstve vážený. Ako ho predseda všade vychvaľuje, ako sa v ňom vidí. Zrazu ho zatúžila mať sama pre seba. Označkovať si ho ako pes svoje teritórium, aby všetky suky v dedine vedeli, komu patrí, aby od neho dali preč svoje pazúry. Preto na neho tlačila, aby mohla vykričať do sveta, že sú spolu, že sa ľúbia, že je len jej. Keď bude treba, bude o neho bojovať ako levica.
Bezhlavo zaľúbený Fero netušil, do čoho sa rúti, čo ho ešte čaká. Cesty osudu sú však nevyspytateľné. Ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne. Do počutia. Čaute.